Volám sa Ľudmila Fedorová, som predsedníčkou miestneho spolku Slovenského Červeného kríža v Trstíne. Nomináciu pani Genčúrovej sme sa rozhodli z toho dôvodu, pretože jedná sa o členku, ktorá je veľmi obetavá a venuje kopu svojho voľného času pre dobrovoľníckú činnosť. S touto činnosťou začala už veľmi skoro, od svojich 15 rokov. Je to skoro vyše 35 rokov. Za toto obdobie dokázala spraviť kopu práce. Venovala sa najmä v kultúre, osvetovej práci v obci, kde dokázala urobiť také veci, ktoré veľmi pomohli mnohým ľuďom. Najviac si ceníme prácu v Malokarpatskom partnerstve, ktoré vzniklo v spojení viacerých obcí Trnavského kraja. Tu v roku 2005 založila neziskovú organizáciu Biela hora, ktorá slúži viacerým organizáciám tým, že nám financuje akcie z 2% daní. Prostredníctvom rôznych projektov nám poskytuje finančné prostriedky na naše rôzne činnosti, za čo sme veľmi vďační. Konkrétne vyzdvihujem 2 projekty názvom Mladý záhradkár s úctou a vďakou. Jedná sa o projekt, ktorý pri získaní peňazí, ktoré sme získali, sa venovali na opravy mohyly padlým vojakom prvej svetovej vojne. Naši mladí záhradkári sa stále starajú o toto okolie, tam je to krásne upravované. Ďalší projekt bol projekt Malý záchranár, spojený s obchodným reťazcom Tesco, kde sme získali vyše 4 000 hlasov a financie na zakúpenie cvičného defibrilátora a figurín na poskytovanie prvej pomoci. Ale aj obetavo sa venuje napríklad darcovstvu krvi, kde sme veľmi vďační za založenie samosprávnej kvapky krvi, ktorá vznikla na základe z MOSu. A tam nám chodia na tieto odbery mobilné starostovia a pracovníci, zamestnanci obecných úradov. My sa nevenujeme len darcom krvi, ale teraz momentálne vedieme aj kampaň za darcov kostnej drne. Proste bola všade tam, kde bolo treba. A za to sme jej veľmi vďační, že nikdy sa od práce nedištancovala, vždycky nám pomohla, kde bola možnosť. Ja na záver by som chcela skutočne, moc veľa by som povedať jej činnosti a aktivít, ale to by sme dlho prosto o tom rozprávali a chcem jej zablahoželať to, a poďakovať, aby sa jej darilo, aby bola zdravá. S hrdosťou sa hlásim k spolupráci s ňou a nechávam odkaz pre mnohých, že treba si naučiť alebo pripraviť, kto ich zastane do budúcnosti. A ja viem o tom, že pani Genčúrová ma zastane v plnej svojej aktivite a práci.